Náš príbeh začína v Londýne v roku 1789. V dielni Ritza pána Heatha zhoria originálne nákresy Morica Beňovského, predovšetkým mapy a portréty. Prvé vydanie jeho bestselleru Pamäti a cesty vydáva pán William Nicholson len s polovicou zachovaných obrázkov. Je to náhoda? Alebo boli Beňovského poznatky strategicky nebezpečné a preto čiastočne zničené? Je tu aj problém z iného súdka. Beňovského spomienky stíha stále kliatba nejasností a podozrenia z falšovania faktov. Beňovský by sa nestal tým, kým bol, keby predtým toľko nenaklamal, že bol tým, kým nebol. On sám je príčinou, že sa o ňom vie tak málo. Fascinujú ma jeho prvenstvá. Ako prvý Slovák precestoval 4 kontinenty, unikátne zvládol plavbu z Kamčatky do Číny. Roky študujem jeho príbeh a túžim precestovať miesta, ktoré videl aj on. Ja som taký Jekyll a Hyde. V práci som projektový manažer a vo voľnom čase skladám mozaiku o Moricovi Beňovskom. Ja sa dobíjam v práci pre Morica a v Moricovi pre prácu. No, otec ma brával ako malé dieťa do Tatier a mne zachutili tie hory. Radi sme dobíjali vrcholy, pridali sme k tomu také exotické krajiny ako Argentínu, Karibské ostrovy, Barmu, Irán. A odtedy to cestovanie sa na človeka prilepí ako taká pozitívna droga. Človek sa vráti z jednej cesty a už má v hlave ďalšiu. A človek sa potom rozcestuje, zachutí mu to a ten Madagaskar má príchuť cestovania, nepoznanej krajiny a zároveň Morica Beňovského. A to ťa chytí a už ťa to potom drží a už to potom je diagnóza. Kedy som chytil pri malých deťoch kameru, tak potom som začal brávať na cestovanie. Tu žongulujem s touto kartičkou vždy, vieš. A odtedy som pochopil, že zmysel kamery je prinášať obrazy. A tak som zobral kameru do sveta. Až sme došli na Madagaskar. Mám na konte 10 amatérskych cestovateľských filmov a teraz cítim, že chcem urobiť film s pridanou hodnotou. Impulzom sú zápisky dobrodruha, ktoré sú nevydaným bestsellerom na svoju dobu a sú hitom vo Francúzsku, Nemecku, Švédsku, Holandsku. Beňovského čítajú hrdo Poliaci, Slováci, Maďari i Američania a vychádzajú aj v Japonsku. Myslím si, že na Slovensku sa na neho zabudlo a som zvedavý, čo o ňom vedia na Madagaskare. Vedel som, že hľadať Beňovského stopy tu je skôr bláznovstvo, ale je to vrchol jeho cestovateľskej kariéry a možno aj mojej. Cítim, že v Antananarivo, hlavnom meste Madagaskaru, mám začať svoje pátranie s kamerou. Sme na Beňovského ulici v hlavnom meste Madagaskaru v Antananarivo. Ulica je pekne označená, čo na Madagaskare nie je bežné. Dokazuje to, že Beňovského si to vážia. V zápätí na mňa a mojich druhov čaká malé prekvapenie. Na Rue Beňovský je pamätná tabula, ktorú sem umiestnili Poliaci. Žiaľ, nikde nie je uvedené, že Beňovský bol slovenského pôvodu. My name is Harry Rakut Salama. I'm a Malagasy. Volám sa Hari Abu Salama a som Malgaš. Počuli sme o Beňovskom v našej histórii, pretože on je súčasťou histórie Madagaskaru. Vieme, že sem bol vyslaný kráľom Ľudovítom XV, aby tu velil a neskôr sa stal kráľom Madagaskaru. Ale toto nie je postačujúci príbeh pre madagaskarský ľud, pretože kráľ má to najvyššie postavenie v malgašskej spoločnosti, zvlášť v kmeňoch. Takže vás prosíme, pokiaľ je to možné, aby ste aktualizovali našu históriu, aby ste nám povedali viac o Beňovskom, pretože kráľ je pre malgašský ľud veľmi dôležitý. Ďakujem vám, dovidenia na budúce. L'originalité de Madagascar, donc longtemps avant lorsque le Gondwana il est cassé, donc comme ça Madagascar. Pôvod Madagaskaru pramení v čase, keď sa štiepila Gondwana. Vtedy sa Madagaskar oddelil od Afriky.
Je to štvrtý najväčší ostrov sveta a skôr je súčasťou indonéskych ostrovov ako Afriky. Prví ľudia sem prišli pred 2000 rokmi. Ma v názve Madagaskar znamená prestíž, Dagasi obyvateľstvo a Kar je v preklade krajina, čiže Madagaskar sa dá preložiť ako krajina prestížnych ľudí. Čo sa týka techniky, ocitli sme sa v polovici 20. storočia. Do roku 1960 bol Madagaskar francúzskou kolóniou. Vyše polstoročia je už Madagaskar pánom sám sebe. Aj každý jeho obyvateľ tu žije zo dňa na deň. Ponárame sa hlbšie do ostrova. Kde tu, v krajine šamanov a endemitov, nájsť stopy slávneho predka? Pred 200 rokmi tu bolo minimum ľudí a pralesy mali niekoľko poschodí. Dnes má Madagaskar 22 miliónov obyvateľov a po dažďových pralesoch ani stopy. Na východnom pobreží Madagaskaru nás čaká náš priateľ Bernd Tschöke, beňovskológ nemeckého pôvodu. Na východnom pobreží založil beňovské mesto Louisbourg. Stavby boli z dreva, bambusu a palmového šúpolia. Jeho zbor dobrovoľníkov mal pod palcom 180 míl pobrežia, ale šance, že nájdeme kúsok beňovského doby, sú takmer nulové. Sme v spoločnosti miestnych, žiadni iní turisti široko ďaleko. Bernd tu žije 30 rokov a veľa dobrodruhov hľadá u neho v malej oáze Európy útočisko. Mária Ellen, jeho malgašská manželka, v ich dome vedie lekáreň. Obaja sa dobročinne venujú chorým na lepru a sú nadšení ekológovia. Gróf Moritz August Beňovský je ich domáci hrdina. Mária Ellen ukazuje maličký Beňovského ostrov, kam rodina zvykla chodiť každé leto na dovolenku. Niekedy bolo na ostrove veľa stromov a takto zdevastovane vyzeral po cyklóne. Posledný cyklón v roku 2007 ho spláchol do mora. Dann hier ist es wieder aufgeführt, natürlich unter der französischen Sicht. Tu v tejto knihe o histórii Madagaskaru spomínajú Beňovského z pohľadu Francúzov. Píšu o ňom skoro ako o teroristovi. Tu je pobrežie východného mysu, tu je Beňovský ostrov, depo, prístav. Aj Barónov Brod? Aj Barónov Brod. Zdá sa, že tu náš rodák predsa len nebol na dovolenke. S filmovým štábom nás Bernd vezie po pobreží južne od Antalahy do Beňovského končín. Kladiem si otázku, ako sa Moritz s domácimi dohovoril. Slovenčina, maďarčina, francúzština i latinčina mu boli na nič. Odkedy odišli Francúzi a škola nie je povinná, ani dnes tu nehovoria ľudia inak ako dialektom kmeňa Becimi Saraka. Skoro končí asfaltka, potom aj prašná cesta a plavíme sa kompou. Akými ťahmi si náš dobrodruh získal tunajšie obyvateľstvo? My sme očkovaní proti všetkým chorobám sveta, ale Beňovskému postupne umreli 2/3 jeho zboru dobrovoľníkov. Podľahli rôznym horúčkám a samozrejme malárii. Ak nie ste beňovskológ, sotva sem zamierite. Nie sú tu žiadne baobaby, žiadne suveníry, ani tečúca voda a toalety. Elektrické vedenie skončilo u Bernda v Antaláne. Naštartujme predstavivosť a vypočujme si, čo Bernd vypátral. Takže nám rozpovedz ten príbeh. Na týchto miestach postavil prvý Beňovského sklad jeho pobočník Majer. To bola jeho tlmočník. Áno, jeho tlmočník.
Videli, že je prístav ideálny pre lode, pretože je tam vietor z juhovýchodu a 2 medzery v koralovej bariére. Takže možno doň ľahko vplávať, aj z neho vyplávať. Sklad chránili 2 palisády, tam ďalej na kopci si postavil pevnosť a preto tu dal aj urobiť brod cez riečku. Dodnes ho volajú Baronov prechod. Qui s'appelle aujourd'hui toujours encore passage du Baron. Et après, donc, le chemin continuait vers son forteresse. Je postavená je taká otázka, že ktorý z týchto kopčekov bol teda tento sídlo beňovského opevnenia a hlavného mesta, lebo keby to bol ten kopec tam vľavo, tak by vlastne tento tu vadil vo výhľade, v strategickom výhľade na more. Oui, ça c'est donc comme tu as le vent. A tu oproti leží Beňovského ostrov, tá piesočná plošina s pár stromami. My sme teraz tu a teraz si predstav, že po tom poslednom cyklóne v roku 2008 úplne odrezalo tento špic zeme, na ktorom mal Beňovský niekedy sklad. V najbližšej dedine pri východnom myse, v Ambodirafii, zažívame život domorodcov. Dedina žije z darov mora a ovocia, ktoré tu padá z neba celý rok. Po remeslách z čias Beňovského ani stopy. Z Vrbového sa tuším ani nedá ďalej zájsť. Plachí obyvatelia, ktorých s našim spôsobom života spája len vyradené šatstvo z Európy. Pýtam sa, ako tu vlastne mohol 28-ročný Móric prežiť. Chudoba ľudí ostro kontrastuje s bohatstvom Madagaskaru. Beňovský nebol tiež prvý, ktorý zistil, že je tu veľa vzácnych nerastov, drahých kameňov a zlata. Móric tu niekoľkokrát takmer prišiel o život. To vieme z jeho zápiskov. V džungli sa už viac nedozvieme, preto musíme ísť naspäť a v Európe zistiť, kto v skutočnosti bol tento dobrodruh, čo ho hnalo až sem a nútilo zostať a splniť si svoj sen. Chcel by som zrekonštruovať jeho osud, ale ako a kde mám začať, keď si sfalšoval ešte jej vlastný rodný list? V štúdii časopisu Geografické zvesti jeden z potomkov, Beňovský Móricné, tvrdí, že rokom narodenia Mórica Beňovského by predsa len mal byť rok 1741. To však nezodpovedá skutočnosti, lebo autor štúdie dokazuje, že sa narodil v roku 1746. Ten tzv. Krstný list Mórica Beňovského, ktorý je v archíve francúzskych kolónií, je Beňovského falzifikátom. Móricova matka Rozália mala podľa vzoru Márie Terézie dokonca 17 detí. Zdedil inteligenciu, talent na jazyky a túlavé čižmy. Osírel ako 16-ročný a po rodičoch mu neostalo chamtivosťou nevlastných švagrov nič, len erb a zemiansky titul. Do gymnázia vo Svetom Juri chodil len 2 roky, zo záhadných, ale asi pragmatických dôvodov sa hlási k uhorskej a o rok zase k slovenskej národnosti. Prchká povaha spôsobuje veľa konfliktov a on definitívne stráca domov. Máme doklad o tom, že v roku 1766 vo Veľkých Kostolianoch svojmu švagrovi, čiže manželovi svojej nevlastnej sestry, exekvoval 4 voly a kravu v prítomnosti istého šľachtica Šimončiča z Vrbového. Mladý barón má 20 rokov a kvôli nájazdu na matkin majetok aj súdy na krku. Uniká na Spiš, ktorý vtedy malo v zálohu Poľsko, čiže bol už za hranicou monarchie. V Poľsku vtedy prebiehala občianska vojna. Vzbúrenci barskí konfederáti bojovali proti prorusky orientovanému kráľovi. Vojak prišiel ako na zavolanie. Samozrejme, náš dobrodruh Móric Beňovský nemohol vynechať tento konflikt a zaplietol sa na strane barmských konfederátov do konfliktu. Zranený Beňovský prišiel do Spišskej Soboty a práve rodina Henšová mu poskytla ubytovanie a pohostenie a ošetrenie. Keďže asi Zuzana bola pekné dievča a Móric asi tiež bol pekný chlapec, tak začiatkom roku 1768 bola svadba. Iba 40 kilometrov od Krakova. Dedinka Veľká Noc, opustená a zabudnutá.
Práve tu mal Beňovský v roku 1768 svadbu so Zuzanou Henšovou. V tom čase bola v Krakove protestantská spoločnosť, ktorá z dôvodov katolíckej intolerancie nemohla slobodne vyznávať svoju vieru. A tak barón Beňovský z lásky prekonáva ďalšiu prekážku a so Zuzkou Henšovou ich sobášia v dedinke Veľká noc mimo nádherného Krakova. Ja sa domnievam, že keby sa chcel zosobášiť v katolíckom kostole, musel by sa vyspovedať kňazovi poriadne, ako sa vraví, priamo do ucha. A takto 2 vetami vyznal hriechy celého svojho života. Bol predsa známym dobrodruhom, ktorého poznali na celom svete. Mladoženač bojuje ďalej tak, že vyhúta les na nepriateľa. Predstiera priazeň kráľovmu vojsku. Špiona odhalia a šup s ním do veže. Národ Ľubovňa bol privezený 28. júla 1768 a väznený až do konca roka. Sami nevieme na Ľubovňanskom hrade, ako sa mu podarilo od nás uísť, ale tak ako každý správny hrad, aj my máme o tom určité informácie a možno trošku aj je to taká forma legendy, že jeho už vtedajšia manželka Zuzka Henšová prišla na Ľubovňanský hrad a opila hradnú posádku a svojho manžela Morica Beňovského vyviedla s formou takou, že bol ukrytý pod jej šatami. Zuzana čaká ich prvé dieťa, ale barón Beňovský je verný poľskému boju za slobodu. Padá opäť do zajatia. A z toho potom plynulo, že Beňovský sa stal poľským národným hrdinom a aj dodnes je takto uznávaný. Dokonca na poľských stredných školách je povinným čítaním známa poema poľského romantického básnika Slovackého. Nie z vlastnej vôli určite. Nešiel cez Rusko dobrovoľne. Nie, bol vyhnaný na Sibír dekrétom cárovnej Kataríny II. A len samotná cesta tam mu trvala celý rok. Rok času. Ďurko, áno? Potrebovali som mapu. Nakresliť mapu, ktorá by zobrazovala Beňovského cestu cez 4 kontinenty. Uvedomil som si, že potrebujeme mapu. A hoci môj priateľ Juraj nie je kartograf, súhlasil. Bol prekvapený, že som sa pustil do historickej témy. A prečo Beňovsk? No, treba si uvedomiť, že toto je 18. storočie, čo kreslíme. Kto dnes spravil takúto cestu? A to nehovoriac o tom, že vtedy neboli lietadlá, nebolo nič. A ten človek po tej ceste padol x-krát na dno. Úplne bol proste na dne niekde, na konci sveta, vo vyhnanstve do konca života. On dokázal aj v tých najbezvýchodiskovejších situáciách sa presadiť, vymyslieť niečo, schopiť sa, postaviť sa na nohy ďalej. A tak sme aj my v stopách baróna mohli pokračovať. Začína kapitola života, ktorého preslávi najviac. Beňovského sme naposledy videli odchádzať do vyhnanstva. Dobiehame ho v Petrohrade, keď opäť raz chcel utiecť, tentoraz na holandskej lodi, ale chytili ho a odsúdili na Sibír. Sotva myslí na to, že zážitky z cesty vyhnanca budú o pár rokov udivovať šlachtickú smotánku. Tuší, že práve píše príbeh, čo o ďalších 100 rokov dobije dosky, ktoré znamenajú svet a diváci budú hýkať nad jeho odvahou. 7 mesiacov vo vyhnanstve nemyslí na nič iné, len na útek. 25-ročný prísahou zjednotí väzňov, vymyslí vzburu a ukoristí loď. Bojovník za ideál slobody porazil moc a vyslobodil aj svojich druhov. Hrdina je na svete a televízna obrazovka vyžaruje jeho príbeh v 13 dieloch do celého Československa. Mňa táto taká vonkajšia forma nezaujímala, ale ja som stále hľadal tú silu jeho osobnosti, tú duchovnú silu. Bol som jediný, ktorý som mal možnosť, alebo som musel o tom rozmýšľať, keď som chcel nejakým spôsobom fungovať v jeho myslení, v jeho cítení a v jeho konaní. On bol veľmi presný, čiže to bolo to nemecké, ale pritom mal aj tie nájazdové, tie maďarské proste niečo v sebe a potom to slovanské, odkiaľ bol, že ho to ťahalo k tej zemi, lebo Slován ten bol pripútaný
k zemi. Zem nebola na dohľad. Posádka sa búrila. Za trest vysadí Izmailova na Aleutách a ten o 7 rokov rozpovie moreplavcovi Jamesovi Cookovi o strašnom kapitánovi z Európy, ktorý ho tam zanechal. Útorok 12. júla 1771 páni Chruščev a pánov mi oznámili, že viacerí druhovia minuli svoje zásoby a ak nenájdem nejaké východisko z núdze, zahynú od hladu. A napadlo mi dať uvariť bobrie kožušiny a k ním pridať veľryby tuk. Pán Meder mi povedal, že viacerí druhovia vyumývali svoje topánky a čižmy a že vo chvíli, keď o tom hovorí, je ich v hrnci viac ako 20 párov. A ja som len horko mohol zaplakať nad našou biedou, ktorá sa mala o 24 hodín ešte zhoršiť nedostatkom vody. Keď Beňovský v roku 1771 opúšťal súostrovie Ryūku pri Japonsku, o miestnom ľude napísal: Pre ich úprimnosť a ich prirodzene dobrý charakter budem vždy ľutovať, že som sa nemohol usadiť na tomto mieste, kde sa ešte neduhy a zlomyselnosť Európanov nestihli zakoreniť a kde je vláda založená len na zásadách ľudskosti. Vytúžené Makao sa priblížilo. Posádka sa rozotekala po baroch a Moritz predal loď Svätý Peter a Pavol. Chvíľu ho považovali za ruského špióna, ale šťastne a rýchlo sa nalodil na loď do Francúzska. Beňovského hviezda žiari. Francúzskemu kráľovi Ľudovítovi 15. už len potvrdzuje chýry o riskantnej plavbe, ktoré dorazili do Európy skôr ako sám hrdina. Začína sa plniť veľké poslanie baróna. Pod jednou pazuchou drží poverenie od francúzskeho kráľa, pod druhou rameno manželky Zuzany. Takto odchádza spravovať v mene kráľa zem väčšiu ako Francúzsko. Unikátny lodný denník z roku 1773 ilustruje všetko neznáme, čo sa okolo cestovateľa deje. Napriek neprajenosti či žiarlivosti francúzskych správcov zo susedného Maurícia je verný kráľovi a spravodlivý k priateľom na ostrove. Buduje cesty, brody, sklady a rozbieha obchody. Malgaši v cudzincovi vidia svoju budúcnosť, prestíž a mier s Francúzskom. Podľa Moricových zápiskov sa im v jeho osobe zjaví ich predok Raminy Larison. A toto je Madagaskar. Áno, originál. Hijavy. Som Ramine Larison. Ďakujem ti, brat môj, že si ma pochopil. Beňovský píše v knihe o tom, že ho menovali za kráľa. Ale ja som ešte nevidel dekret, ktorý by priamo určoval áno kráľ s nejakými podpismi tých svojich náčelníkov, ktorí ho menovali. A niečo také je k dispozícii? No takto máme čiastkové dokumenty, napríklad tento jeden, ktorý cituje všetkých tých kráľov, ktorí sa uzavreli spojenectvo s Beňovským a tým pádom aj stali sa spojencami Francúzska. Král, to neznačí, že je kráľ celého Madagaskaru. Král, on je zodpovedný pre jednu veľkú rodinu. Poďme, ani nie pre celú tribu, jak sa povie, kmeň, ale iba pre jednu časť. Takže každá kmeň má viacero kráľov a potom je hlavný kráľ. S myšlienkou navštíviť kráľa na Madagaskare prišiel Bernd. Stačilo zložiť finančný príspevok a zimprovizovali sme stretnutie, od ktorého sme nevedeli, čo očakávať. Zdravím vás, excelencia. Toto sú členovia našej expedície. Dobrý deň. Som veľmi rád, že práve teraz sa stretávame kvôli Beňovskému. Prijímam vás vo Veľký deň kráľa. Neviem, či poznáte naše zvyklosti, no piatok je deň kráľov. Mesiac stúpa nahor a my s ním. Predstavujem vám... Nafilmuj to.
Môjho predchodcu. Foto, Laco. Môj strýko. Toto je môj starý otec, dcera na tretí. Toto je dcera na druhý. Poslaním našej výpravy bude aj to, aby sme, tak ako je to u nás zvykom, nepovažovali Beňovského len za dobrodruha. My budeme dokazovať, že ho treba rešpektovať, že je to rešpektovaná postava historicky a chceme tak trochu rehabilitovať jeho imidž. Aby sa, tak povediac, valorizoval pobyt Beňovského u nás. Storočia ho nasledujú jeho prívrženci. Je veľkou históriou. Pre nás aj pre vás. A dnes... Koľkého je dnes? 23. alebo 24. Je krásne počasie. Je to veľký deň pre Malgašov. Piatok. Je to úžasné. Pýtam sa, ako si to váš tým zvolil? Či je to riadenie Božie? Som veľmi potešený, keď ku mne návštevníci prichádzajú v piatok. Máme to veľmi radi. Je to pre mňa cťou. Pre nás je neblahým dňom útorok, ale piatok je v poriadku. A mohli by sme si ešte pozrieť tento meč? Une question. Le drapeau. Zástava Antakarnov sa trochu podobá na znaky Beňovského erbu. Poznáte pôvod vašej zástavy? Antakarnovia používali 6-cípu hviezdu už od roku 1697. Párny počet symbolizuje pokračovanie monarchie. Podľa historických záznamov Beňovský vlastnil, alebo teda mal vlajku. A tá vlajka mala polmesiac a 2 hviezdy. Tento smajlík pochádza ešte z predošlého erbu rodu Beňovských, ešte z rokov 1600 a 1700. Odkiaľ oni do erbu získali takýto polmesiac s 2 hviezdami, 6-cípimi, neviem. Ale každopádne je to smajlík, ktorý vial na Madagaskare a vie v jeho erbe dodnes. Vernému poddanému umiera jeho kráľ. Mladučký Ľudovít XVI vníma Mórica podľa Chírova fám, nie podľa správ, ktoré mu píše. Zlé jazyky tvrdia, že Móric len hajdáka s peniazmi. Dokonca im zakázal teda bez jeho zvolenia realizovať obchod s tými komoditami, ktoré boli z Madagaskaru vyvážané, a zakázal tiež, čo je veľmi pozoruhodné a pre Beňovského chválihodné, zakázal obchod s otrokmi. Odkedy je titulovaný za kráľa a podpisuje sa Ampansaka B, Beňovský cíti ešte väčšiu nepriazeň protivníkov a potrebuje prehovoriť s kráľom Francúzska. Doma sa mu dostane veľkej vďaky. Ľudovít ho povyšuje na brigádneho generála. Mária Terézia ho omilostí z trestu za dezerciu a služby iným mocnostiam. Menuje ho grófom a polepšuje mu erb námornou loďou. Divosy po stranách držia stromy s vytrhnutými koreňmi a nápis je skratkou jeho osudu. V nepriazni aj v priazni. Beňovský bol jednou z tých osobností, ktorých význam presahoval ich pôsobenie počas života. Bol vynikajúci vojak, bojoval za slobodu Poľska a aj inde na svete. Ako viete, chcel ísť do kolónií bojovať za ich nezávislosť. Benjamin Franklin, s ktorým zvykli v Paríži hrať šach, mu dal odporúčania Georgeovi Washingtonovi. Grof Beňovský hľadá prácu a píše pamäti ako správu o svojich neuveriteľných činoch a pozorovaniach, ako aj o bohatstvách spoznaných miest. Komu sa budú hodiť? Pýta sa aj on sám. V listoch, ktoré Beňovský napísal Washingtonovi, sa píše, že v mene vášho odporúčania kongresu som pripravený ponúknuť vašej krajine, ktorej občanom by som sa rád stal, čiže naozaj sa chcel stať občanom Spojených štátov amerických, takže píše, že by chcel ponúknuť svoju krv, vedomosti a odvahu. Je veľmi pozoruhodné, že chcel niekde v Horných Uhrách, teda na Slovensku, zorganizovať jednotku, ktorá by v Amerike bojovala za nezávislosť. Nezávislosť Spojených štátov je však už vybojovaná a späť v Európe sa pokúša naskočiť na vlak obchodovania. Fantastický je aj projekt vybudovania jadranskej obchodnej cesty z Komárna do Rieky. Najviac obdivovateľov má však v Londýne, kde ho podporujú najmä v písaní pamätí a sľubujú ich vydanie. Svojej unikátnej knihy sa Móric už nedožije. Kontaktuje priateľov a obdivovateľov v Amerike.
Obchodníci Zollikofer a Messonnier sa ujmú financovania novej výpravy. Zollikofer tesne pred odchodom pomenuje svojho syna podľa Mórica Augusta Beňovského. Muži odchádzajú na more a tehotná pani Beňovská zostáva v Baltimore pod ochranou Benjamina Franklina. Z pár riadkov v pamätiach je zrejmé, že ani prvorodený syn, ani iné deti, okrem 2 dcér, sa dospelosti nedožili. Prečo ho vlastne Francúzi zabili? Neangažovali ho snáď práve Francúzi? Na jeho ostatnej ceste na Madagaskar už nebol v službách Francúzska, ale bol tam sám za seba. Pre Francúzov bol už konkurenciou, nakoľko na Madagaskar prišiel v spoločnosti amerických obchodníkov. Francúzi sa naozaj nahnevajú. Páni na Mauríciu neveria vlastným ušiam. Konkurent z Vrbového sa po 10 rokoch vrátil a znovu sa Francúzsku pletie do biznisu. Tu bola taká prirodzená brána pre plachetnice, pre lode, že tu pristávala aj tá loď, ktorá prišla s úlohou zlikvidovať Beňovské. Sme na mieste považovanom za miesto smrti a jeho posledného odpočinku. Ale je to skutočne jeho hrob? Tento betónový pamätník postavil Zsolt Čéke, beňovskolog z maďarského Debrecínu. Miesto pri svahu kopca Amblangis domáci v tých časoch nazývali Seranana. A to znamená usadlosť pri pevnosti. Kedysi tam musela byť beňovského dedina. Ľudia tam žili, vychádzali hore na kopec, kde bola malá pevnosť, obohnaná palisádou a kde pravdepodobne Beňovský aj zomrel. Na tejto tabuľke Zsolt Čéke uvádza, že sa Beňovský narodil v roku 1741. Mne neprekáže, že ho mnoho národov pokladá za svojho. Aj sa tomu teším. Ale neteší ma, a to musím povedať, na najvýš to z reportáže vystrihnete, že postavím ako Maďar na Madagaskare pamätný stĺb a napíšem naň, že je na pamiatku slávneho maďarského cestovateľa Beňovského. A potom o 15 rokov neskôr tam prídem zas a nájdem na tom stĺpe tabuľu, na ktorej stojí, že Móric Beňovský sa narodil v roku 1746 na Slovensku a všetko to tam bolo po slovensky. Takže si myslím, že by bolo správnejšie postaviť ďalší pamätný stĺp a na ten nech si dajú svoju tabuľu. Myslím, že tak by to bolo v poriadku, pretože dnes sa Vrbové nachádza na Slovensku. W 2010 roku w maju pojechaliśmy na Madagaskar. Po przybyciu v máji v roku 2010 sme prišli na Madagaskar. Po príchode sme zistili, že na pomníku je umiestnená maďarská tabuľa pána Zsolta Čékeho. No nás to neodradilo a pod maďarskú tabuľku sme ju umiestnili našu poľskú. Vedeli sme, že na tomto pomníku bola umiestnená aj tabuľa našich kolegov zo Slovenska. A zistili sme, že pán Čéke prišiel a vyhlásil, že pamätník je jeho a len on má právo umiestňovať naň tabule. Kladiem si otázku, prečo sa o Móricovi hovorí ako o maďarskom cestovateľovi. Je to však skôr problém prekladu slova uhorský ako nejaký národnostný problém. Nikto z nás si Mórica neprivlastňuje. Prijal by som si však, aby uvádzali, že je slovenského pôvodu. On sám nemal ani slovenské, ani maďarské a ani poľské povedomie, lebo v tomto období sa ešte nevytvorilo moderné chápanie národnej identity. Jeho spoločenskú vrstvu, čo bola skupina stojaca o trochu vyššie ako stredná šľachta, ešte nezasiahol tento národno-identifikačný rozmer.
Ale či je pomník naozaj hrobom? Som presvedčený, že nie, lebo jeho pevnosť stála na inom kopci. Po rôznych odbočkách, zisteniach a informáciách sa vraciam k hľadaniu Beňovského hrobu. Podľa správcu kolónie Matejho spred 100 rokov vieme určiť hrob s presnosťou plus minus 50 až 100 metrov. Správca Matej bol pri hrobe, popísal ho a znovu zatvoril. Ale po 100 rokoch, keď sa tam ťažilo drevo a vymenila sa vegetácia a po všetkých tých cyklónoch, to môže byť ťažké lokalizovať presne jeho hrob. Malgaši sú veľmi poverčiví a naznačovali, že by sme museli priniesť vážne obety, a tak ja sám som upustil od zámeru nájsť hrob Beňovského. Pri hľadaní sa nespoliehame len na historické podklady. Pred cestou som navštívil jasnovidca, ktorý mi dal isté indície, ako a kde hľadať. Tentoraz berieme na Madagaskar Matúša Valáška, bádateľa s detektorom kovov, ktorý by mal vedieť vyhľadať kovové predmety pri pozostatkoch grofa Beňovského. Toto je kývadlo. Zatiaľ sa nám pri každej ceste na Madagaskar niečo stratilo. Sme smutní, že je to tentoraz tubus s rúčkou na detektor, statív a náradie. Pulen. Predstavujem ti Matúša, je z Európy, hľadá kovy v zemi z obdobia dokonca 2000 rokov pred Kristom. Prišiel aj s detektorom, len mu stále časť chýba. A toto je Pulen, náš sprievodca, najlepší v ambodirafii. Ak nájdeme poklad, nechajte si ho vy. Ak nájdeme Beňovského, ten je náš. Beňovský is us. Okay. Darüber sprechen wir noch. Pred hľadaním ideme tradične pozdraviť deti do školy. No tu som ja. A tuto v strede, tuto som s deťmi ešte v roku 2010, keď sme boli. To bola naša prvá návšteva. A tu som ešte tak sa odfotil s deťmi. Tí deti sú už určite väčšie. A z tejto dievčiny už je určite žena. Máme pocit, že keď sme po čosi prišli, chceme aj my niečo odovzdať. To je lepidlo, ktoré funguje. Jak hovorí môj ujo, když to umíš, je to legrace. Dnes je špeciálny deň. Škola sa otvorila len kvôli nám. Učitelia pár mesiacov nedostali plat, deti nemá kto učiť. Didier Butman, francúzsky lekár s podporou rytierov Maltézskeho kríža, nenechá školu zaniknúť. Sem tam prídu humanitárne organizácie na prázdniny a robia s deťmi úžasné projekty. Sme opäť na východnom myse, najvýchodnejšom bode ostrova Madagaskar.
Oproti leží ostrov, ktorý sa dnes volá Nosy Anguns, ale na starých mapách je označený ako Lilo Beňovský, Nosy Beňovský alebo Beňovského ostrov. Zo starých map vidno, že ho obývali ľudia. Cyklón spílil ostrov tak, že sa dostal pod hladinu. Za posledných 5 rokov však znovu narástol v najvyššom bode do výšky 2 metrov. Bernd s manželkou a jej bratom vysádzajú ostrov stromami, aby sa na ňom opäť rozšírila vegetácia. Aj na ostrove hľadáme stopy, lebo predpokladáme, že až sem siahli sklady, ak nie Beňovského, tak určite tu mohli mať tajné skrýše piráti. Hľadáme bez rúčky na špagátoch. Bernd tvrdí, že ak tu čosi po cyklónoch zostalo, je to zakliesnené v koralových dierach pri brehu, kam náš detektor aj tak nemôže. Bez palice sa pravdepodobne nedopracujeme k nejakému úspechu, lebo chytá mi to všetko, slúchatka, baterku, mašinu, takže nejak to neodruším. Matúš už stratil trpezlivosť čakať na stratenú batožinu s kevlárovou rúčkou na detektor a vyrába si vlastnú z bambusu. A to bude rúčka, nie? Uvidíme. Podľa toho, že kde začneme, kde skončíme, to uvidíme podľa mašiny. Že by to mohlo odtiaľto fungovať a toto by mohlo slúžiť ako tá rúčka. Ale to uvidíme. Toto je asi nejaká slovenská technológia. Matúš! Bernd, bitte! Komm! Ty už hľadáš? Sme na mieste, ktoré podľa historickej mapy správcu francúzskych kolónií Matejho z roku 1930 by malo tu v tomto okolí blízkom obsahovať miesto Beňovského hrobu. On bol pri ňom, hrob bol otvorený a keďže sme presvedčení, že má nejaký kus kovu so sebou, ideme s detektorom zistiť, či tu nejaký kov je. Chceme nájsť Beňovského pozostalého. Tu by si to mal nechať vyklčovať. Matúš, máš signál? Počuť to? Do you wanna help? No. Thank you. Ešte. Potrebujem vystriedať. Potrebujem lopaču moju a môj krompač. Áno, ale... Ak to není tá zariglovacia táto, tak neviem vôbec, že čo to je. Metáliš? Ich weiß nicht, was das ist. Niečo sa tu rysuje, nevieme čo. Toto sú všetko železné signály, keby sa nám podarilo chytiť nejaký farebný, lebo farebný predmet vždycky napovie, že o čo sa jedná. O aké obdobie, lebo sa lepšie zachová ako železo. Je to vonku.
Ako čo to vyzerá? Čo to? Neviem, možno okovanie z rýla z druhej strany. V podstate takto, hej? Ale nie som si istý, neviem. Sme tu blízko Beňovského hrobu a zrazu tu niečo nachádzame. Dieses Teil, das macht uns sehr neugierig. To som naozaj zvedavý, čoho je to časť. Je zjavné, že ide o ručný výrobok a je určite veľmi starý. Toto je zjavne ručka z malej drevenej truhlice. Tie časti bude treba nechať analyzovať, aby sa potvrdilo, že sú staré. Jednoznačne nie sú továrensky vyrobené, ale ručne, pretože nie sú symetrické. Hľadanie pokračuje. Je tu starý muž. Opisuje zjavenie ducha, ktoré videlo malé dieťa asi pred 5 rokmi. Videlo Vazahá, bieleho muža s bradou, skrčeného, čupiaceho s mačetou. Púlen vysvetľuje, že keď sa zjaví duch, v práci sa nesmie pokračovať. Spomínam si na tohto muža, stretli sme ho predsa ešte pred 2 rokmi. Jasnovidec tvrdil, že starý muž bude indíciou pre miesto hrobu a teda sme na správnom mieste. Kývadlo. Je toto miesto Beňovského hrobu? Nie. Nie. No, spýtali sme sa. Dostal som odpoveď 2-krát nie. Ani palmy, ani toto miesto nezodpoveda Beňovského hrobu. Projekt beží a projektový manažer je mimo. Hľadanie nemá konca kraja. Signály detektora nehlasia žiaden nález. A nálada je pod psa. Tak sa tu strieľalo, vážený. A toto je stará. Môže? Vúka. Poď to. Olovený projektil. Čo to je stará? Z muškety. Z toho času. Kde ste našli toto? Tu sa dotiaľ to. To je vážna guľka. No? Takú sme ešte nenašli. Ča, krása. No? Čo s tým? To je staré. Tak, tam, kde sa ti nestratí, no. Môžeš sa spýtať chývadla, či je to guľka z toho obdobia. Beňovského? No. Pýtam sa. Áno. Povedal, že áno? Áno. Myslel som si, že povie áno. Keď si pozrieš ten porast na mieste každého väčšieho spadnutého stromu alebo čokoľvek môže byť, vieš. A ten signál na tej kostre Beňovského, ten môže byť len na jednom mieste, vieš. Áno, áno. To není o tom, že by pískala celá kostra. Je to o šťastí, však preto sme tu. To naozaj o šťastí. Hľadať túto hrob Morice Beňovského, to je
dlhodobá vec archeologická, lebo tuto nie sú ukryté hrobky kráľov ani zlato, poklady. Tu leží nejaký človek, je okolo pár guliek a pár malých stôp z čias, keď tu pár mesiacov pôsobil. Ale našli sme toho dosť. Ja teda budem hľadať ďalej. Neprestanem. A keď niečo nájdem, dám vedieť Berndovi a pošlem mail Vladovi. Tak ani kývadla nepomohlo. Ťažké to je. Matúš, ty by si čo radil? Možno, že ponaťahovať špagáty, pekne si to rozsieťovať, zobrať 15 hľadačov a každý dostane svoj zdaný štvorec. Jak ju vystrelili a trafila do stromu, tak sa troška splásla, lebo ona bola úplne gulatá, pekná. A ona trafila podľa mňa do Morica. Hoď, rozbijem ti hlavu. Mat. Stále mi napadá táto jedna myšlienka z Beňovského, že či náhodou sa s tým nestotožňujete. Chcem uspieť tam, kde neúspeli iní. Chcem byť úspešný tam, kde iných porazili. Stále ma dráždi a mám nezodpovedanú otázku, že čo to znamená pre vás? Že sa tak do hĺbky zapodievate témou, ktorou nikto nežije, ktorá bola roky zabudnutá. Čo to vám prináša? Ešte dlho som uvažoval nad otázkou pána Adamoviča. Prečo je pre mňa a mojich priateľov beňovskologov Moric inšpiráciou? Nazdávam sa, že je to ohromná sila, ktorú nám všetkým Beňovský dáva. Beňovský, Moric, úca. My sme tu, práve sme prišli na ulicu Morica Beňovského do Budapešti a hľadáme, kde je spoločnosť maďarsko-malgašského priateľstva. Innen jött, és ez az a cunamis vidék így, itt megy a cunami vidék, itt. A őrület, ugye? Itt van Antanán. V Maďarsku pán G. Német vydal knižne Beňovského protokol v luxusnej verzii. S priateľmi beňovskológmi môžem donekonečna riešiť, či hovorili doma u beňovskovcov po slovensky, prečo si sám pridal 5 rokov k veku a podobne. V 46. sa narodil Moric. 46-ban született a Moric. Milyen érdekes, és a verbóiak pedig 200 éven keresztül az 1741-et állították. A jak je to zajímavé, že i samotným ten verbovým oni to tvrdili, že je to 41. Áno. Áno. A proč? Lebo to píše Beňovský. Ve skutečnosti on už v tom roce měl už 10 let. Nem olyan régen tudjuk, hogy 1700... Nem olyan régen tudjuk, hogy 1746-ban született. Že on se narodil v roce 1746. Ugye? Áno. És samozřejmě je tady spoustu prvků mystika. Ez nem csak a történészeknek a hibája lehet. A to není jen chyba historiků. Hanem magának Beňovskýnak is. Ale i vlastně Beňovského. Hiszen mi tudjuk, mi nem vagyunk történészek. My nejsme historici. Mi emlékállítók vagyunk. My chceme pěstovat jeho kult, jeho paměti. Hogy itt azt kell keresnem, összeköt bennünket. Že my toho musíme hledat, co nás spojí. És nem ami elválaszt. A ne, co nás rozdělí. Gyori, nagyon szépen köszönöm. Ďakujem veľmi pekne. To je Land Rover. To sú oni. Juri, Siberia expedícia. Moji priatelia beňovskológovia z Poľska zase idú šliakami Mavriciego Beňovského. Boli už na Madagaskare, musia ísť aj na Sibír. Vyrazili sme ráno z Novej Soli a teraz sme v Přemysli
A zajtra pôjdeme cez Lvov, Kyjev, až tam cez celé Rusko. Autom ideme 11 500 kilometrov, potom pešo a na koňoch. Na pontonie tak rozciągniemy. To jest właśnie statek. Peter a Pavol bol názov jeho lode, ktorú ulúpil na úteku z Kamčatky. Z Poľska ešte nikto takúto cestu nerobil a na 99% rieku Ochot nikto nesplavoval. No máme prúty a budeme si chytať ryby, lebo jedlo v tých končinách je najväčší problém. No v najhoršom sa stane, že umrieme od hladu. Bernd je nadšeným zberateľom diel, ktorých na Madagaskare už vykopal niekoľko. Takže toto sú tie tvoje diela. Áno, toto sú delá. Minimálne dve by mali byť podľa Matejho od Beňovského. Teraz chránia lekáreň mojej manželky tu oproti. Čiže lekáreň je teraz naozaj v bezpečí. To, čo tu vidíte, je súkromný pozemok. Našim zámerom je tu inštalovať Beňovského pamätník s tým veľkým dielom Kalobe, ako aj penzión s niekoľkými izbami a Beňovského múzeum. Aj tá cesta vzadu sa môže nazvať po Beňovskom. Kisučan Stano Machovčák je na Madagaskare už ako doma. S Berndom majú svoju víziu. Tu je tá botanická záhrada, tu je pomník, jazierko, ale ešte zvážujem, či to jazierko nedáme do botanickej záhrady. Keď máme nejakú myšlienku, tak za ňou ideme jak Beňovský. Proste ideme, jak povedal ten maďarský historik Luboši, išiel za svojím cieľom aj cez mŕtvoly. A toto je dôležité. Moritz išiel za svojím cieľom. Sila je v jeho inšpirácii, ktorú si nechceme nechať vziať ani my. A vzrušujú nás aj stále nezodpovedané otázky. Každý z nás chce byť tak trochu Moritzom Beňovským. Áno, takže ja sa na to miesto chystám opätovne a pokračujeme ďalej v hľadaní. Thank you.